Možno ste to zažili aj vy. Keď som bola malé deco, tatko sa so mnou často hrával. Medzi jeho najobľúbenejšie hry patril napríklad koník na korunky, ktorý spočíval v čo najväčšom natriasaní dieťaťa na rodičovom chrbte, a druhá bola guli-guli, chytenie dieťaťa do objatia a válanie sa hore-dole po koberci. Pre všetkých rodičov, ktorí by so svojimi deťmi chceli zažiť podobné kobercové dobrodružstva, no možno nevedia ako na to, alebo hľadajú nové inšpirácie, sú tu odvážni objavitelia. Odvážni objavitelia sú pohybová spoločenská hra, ktorá zbližuje deti a rodičov, kde sa spolu premeníte na gorily, odvalíte padnuté stromy, zatancujete si s domorodcami a zažijete mnohé ďalšie dobrodružstva. V čom sú naše hry iné? Miesto súperenia, v nich spolupracujete. Hravou formou sa spolu hýbete, prežívate spolu rodinný dobrodružný príbeh a to najdôležitejšie, šantíte sa spolu s vašimi deťmi. Inými slovami, tou najprirodzenejšou formou budujete spoločný vzťah a ten najlepší rodinný tím. Podporte nás a pomôžte tak všetkým rodičom na celom svete stať sa tými najväčšími hrdinami svojich detí. Viac informácií o projekte sa dozviete na www.cardbards.sk alebo na sociálnych sieťach. Ďakujeme.